V mene klubu Previs môžem s radosťou konštatovať, že bolo pre nás cťou dostať sa do kontaktu s touto skupinou. Je to integrovaná skupina detí rómskeho a nerómskeho pôvodu a zo spoločenského hľadiska považujem za najdôležitejší prínos práve tento moment. Pokusy o riešenie rómskej otázky v 20. storočí, usídľovanie do segregovaných komunít, potom pokusy o ich asimiláciu v ére komunizmu priniesli definitívne nepriaznivé následky. Som presvedčený, že táto otázka má jediné riešenie, a to je integrácia. Teda je nutné poskytnúť šancu rómskej menšine, aby si mohli zachovať svoje kultúrne hodnoty a špecifikosti a zároveň aby sa mohli stať integrovaným, vzdelaným a zo strany väčšiny tolerovaným a váženým segmentom spoločnosti. A je to aj morálnou povinnosťou väčšinovej spoločnosti, aby im poskytla takúto šancu. A je evidentné, že túto prácu je najlepšie začať s integrovanými detskými skupinami. Zatiaľ je takých iniciatív málo, ale bolo by dobré takéto alebo podobné projekty realizovať v každej škole, kde sa učia aj deti rómskeho pôvodu. A ďalším prínosom takýchto projektov je, že deti sa zúčastňujú aktivít, ktoré rozvíjajú ich schopnosti, čo je veľmi dôležité pre ich budúcnosť. És hogy hívnak téged? Rigó Veronika. És hogy tetszik itt? Nagyon jó, igaz, ezt csináltam először, de most úgy érzem, hogy jól ment. Igen? Tetszik? Nagyon. És jönni máskor is? Persze.